Prosím. Daj mi otca. Nemôžem. Prečo? Má veľa roboty. Tak mi daj mamu. Nemôžem. Prečo? Má veľa roboty. Tak to je ešte u vás. Hasiči. Tak mi jedného daj k telefónu. Nemôžem. Prečo? Majú veľa roboty. Tak kto je ešte u vás? Policajti. Tak mi daj jedného k telefónu. Nemôžem. Majú veľa roboty. A čo to vlastne robia? Hľadajú ma.